Čo si to v noci stváral? Vieš, keď ja som mal taký strašný sen, chcel ma zožerať rys. Teda, Pi, tebe sa niečo prisní a hneď to tu vyzerá ako po výbuchu. Čo s tým teraz urobím? Zapnúť centrálne odsávanie. Vidíš, Pa, a je to. Čo by bolo? Ešte musím pozašívať tvoju perinu. Mi sa zatiaľ pozeraj von oknom. Nech zasa niečo nevyparátiš. Len či sme si vzali zo sebou ihlu. Jej, tu je ihel plný vankúšik. Poď sem, ale rýchlo. Nech ty tie ihly neutečú. Čo to táraš, Pi? Ihly a utiec? Už sa ti zasa sníva. Nesníva. Pozri, už utekajú. Ihly predsa nechodia. Tak čo to potom je? Neviem, Pi. Opýtame sa vševeda. Ješ bledý. Komunikácia možná. Mami, zastav sa už. Daj nám piť. Nie sú to ihly. Ihly nerozprávajú. Ješko sa s pichliačmi narodí. Pichliače majú bielu farbu, koža meká, pichliače sa do nej zatláčajú. Ale veď bielý nie je ani jeden. 6 hodín po narodení koža stvrdne. O 3 dni narastú nové pichliače, už zafarbené. Mami, tak už sa zastav a daj nám napiť. Mamička! Počkajte aj na mňa a ja chcem mliečko. Mliečko? Počula si, Pa? Aj oni pijú mliečko. Ježia mama dojčí svoje mláďatá 6 týždňov. Potom sa živia samé. Jej, oni sa nebodaj budú kúpať.
mám zakódované. Ježko sa nekúpe, nemá rád vodu, som zmetený. Líška, keď sa chce dostať Ježkovi pod pichliače, postrieka ho tekutinou. Akou tekutinou? Nie je slušné hovoriť akou. Mami, nám sa tam nechce. My chceme zostať pri tebe. A vôbec, na čo nám bude to plávanie dobré? Na čo? V lužnom lese, ako je ten náš, môže sa vám ľahko prihodiť, že keď sa ráno zobudíte, no poď. Všade dookola bude samá voda. Musíte sa naučiť plávať. Hop, hop, hop a plávame. Plávam. Už nevládzeme. Mamička má pravdu. Lepšie je rybník preplávať, ako ho po dňa obchádzať. Mami, ja už nevládzem. Pomoc! Mami! Pomoc! Vidíš ho? Mamičkin maznáč. No poď. Čo ma vy len natrápite? To sa čudujete, ako my vieme plávať. Čo? Pichliaček je namyslený. A prečo majú vôbec tie ihly vlastne pichliače? Prirodzená ochrana. Silný podkožný sval umožní bez veľkej námahy vytvoriť takúto guľočku. Ježko tak aj spí. Už som to zašila. A nie, že to zase rozdriapeš? Ja nemám pichliače, aby si vedela. Ale urobiť klbko, ako ješ, viem tiež. Pozor, pozor! A mám aj prirodzenú ochranu. My sme tá posádka, čo prišla sem.